že proste, že... Musím sa zložiť. No čo, Jožko? Ne, mňa to nedávaj. Ne, v pohode. Chceš natoč? Koľko to má koní, povedz? 211 koní. 211 koní. Toto maličké auto, pod natočí aj kolesa, aby to bolo vidieť. Toto je ako už v dobrej úprave, áno? Hej, to je najlepšie úprave John Cooper Works. Tak rozmýšľam, že si ho kúpim. Čo poviete, dobré auto, kúpim si ho? Ešte viacej naložené. Dobrý zvuk tam je, koľko? 200? 211. 211 koní. Čo ti poviem? Navigácia. Spacáky sú tam zabudované, keď náhodou chce zaspať. Ne, poď na to, či to tu dovnútra. Dnes keď idem do Ostravy, tak si ho požičam a rozhodne sa, či si ho kúpim. Počkaj, ukáž to. Dobre, poviem ti zajtra, dobre? Dobre, brácho? Tak kto nám tu sedí vzadu? Servus!